Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dneska by som vám chcel ukázať, ako jednoducho sa dá napríklad tento malý Parkside kompresor akumulátorový použiť vlastne na napájanie sponkovacej pištole. Úplne jednoducho rýchlospojka, ktorá sa používa na hadicu, ktorá má 6 mm vnútorný priemer. A ono to tam tak provizorne drží, dá sa povedať. Môže to vystreľovať, záleží, aká je tam tuhá gumička. Tiež som to skúšal aj dve otáčky tejto izolačnej pásky, alebo niekde som to mal aj na stole. Zmršťovaciu pásku, túto hadičku, akurát len túto vlastne cez tento zaoblený koniec sa mu treba odrezať a ono to tam drží potom najtuhšie. Akože taká znudzecnosť, ako núdzovo, keď by sa nám hodila sponkovačka, ale nechceme zo sebou ťahať nejaký kompresor alebo naťahovať dlhé hadice, tak stačí len takto jednoducho a už nám to pasuje. Kompresor si zapneme a na 6 barov, keď ho dáme, tak to je úplne v pohode. Nevýhoda je tam v tom, že ten kompresor pri dosiahnutí svojho tlaku vypne. A potom zase ho musíte manuálne vypnúť a zapnúť. Hej. To je tam jediná nevýhoda, preto hovorím, že akože núdzové. Tých obmedzení je tam viac, ale 50 mm klince, ono to zvládne. Ukážeme. Trošku necháme natlačiť. No, dosiahol 6 barov a on sa vypol, takže je... Ešte sa dá tušne streliť, ale dva klince. Zas to treba zapnúť ručne, no. Ale na nejaké krátke použitie, ja si myslím, že to až taký nejaký rôzny problém není. Ukazujem to len z toho dôvodu, že vlastne nič absolútne netreba na tom kompresore prerábať, ani hadičku, nič. Len sa vlastne... vloží táto rýchlospojka, to je jediné. Tie 50 klince v pohode zvládá ten tlak. Treba s tým robiť tak, že trošku si o niečo väčší tlak nastavíme, aby sme mali vlastne trošku čas, kým ho on dotlačí, tak vtedy môžeme v pohode sponkovať. Taký ako taký nejaký domáci zlepšovák, tak je to myslené. Nemyslím to, že je to na nejaké dlhodobé používanie. Treba mysleť na to, že je to skôr na dofukovanie bicyklov a takýchto vecí. Je tam maličký kompresor, ktorý nemá absolútne žiadne chladenie. Preto najväčší indikátor je tuto celkom blízko od kompresora, čo nám vychádza hadica. Tak keď je moc teplá, tak radšej prestať. Aha, a už mám, keď ho vnútri pohybem, tak počujem, že ako klesá tlak, aj to vidím na tom digitálnom meraku. Len ako núdzové, čo ja viem, že donesieme si demonte nejakú skriňu a zadné čelo zo sololitu sa nám nechce ručne natlkať, tak zoberieme sponkovačku a takéto niečo, tak to sa dá. Neskúšal som to ani, že koľko, čo ja viem, tých klincov to dá na jednu baterku. Isto by to bolo celkom dosť, ale ide o to, že ten kompresor, no, by trpel, no. To je vlastne k tomuto využitiu vlastne toho kompresora asi všetko. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý dám dole do popisu pod video. Tam dám aj nakoniec nejaké fotky. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.